sledujeme v médiách, že ľudia nielen pri Bratislave, ale po celom Slovensku sa korčuľujú na poľnohospodárskych pozemkoch. Slovensko je momentálne krajina, kde 23 000 hektárov máme totálne pod vodou. Tie prvé odhady škôd hovoria o tom, že je poškodených pozemkov niekde v sume za 13,5 milióna eur. Slovensko za posledných 30 rokov urobilo minimum so zadržiavaním vody v krajine. Je to obrovský problém pre poľnohospodárov. V podstate máme nefunkčné hydromeliorácie, máme nefunkčné odvoďovacie kanály, máme nefunkčné zadržiavacie nádrže na Slovensku a výsledok sa dostaví. Bez tej vody my naozaj nebudeme vedieť pestovať do budúcnosti a naozaj v tých obdobiach, ako sa to opakuje každým rokom už, keď si zoberieme extrémne suchý rok, extrémne suché leto 22, takisto suché leto v roku 23 a neočakávame, že rok 24 bude nejakým spôsobom iný. Čiže keď sa v tejto dobe nepripravíme, keď tej vody je naozaj dostatok v tomto období, keď ju nebudeme vedieť schopní zadržať, keď sa tomu nebudeme venovať, tak naozaj príde problém v podobe suchého leta, kde budú rastliny naozaj potrebovať vlahu a nebudeme mať akú.